Čo? Ty si dobrá. Ne. Kde to bolo? Bože, ja už ani neviem. Čo to bolo? Poďme sa skúriť. Fakt, s tvojimi lakými. To z tých oných teplákov toho, čo máte v onom. To je tabletka. A to si musíš dať pred jedlom, ozaj. Však ja budem jesť ešte. Nie. A zapil si ju. No. Ale to máš, tebe som viac videl miesta. Úsmev. Nič to neboli. Au. To kameru. Širší. Pekne. Na 3 prsty? Na 4, hollywoodky na 4. Výborne. To je video, dúfam. Áno. Super, a som ťa priblížila, takže je to detailné. Ešte niečo daj. Smukni do kamery. Ako sa tešíš, že si tu pri nás? Ukáž. Ja teraz taký skysnutý. Pekne. Dobre. A tu ďalší kolega. Ako sa cíti? Dobre. Dobre? V príjemnej spoločnosti. Joj. Vždy dobre. Bacha, teraz ideme. Tak lahodne to povedal. No, hej. Ideme na chovateľku. Chovateľka. Vieš, mi stačilo včera, ty oja. Však prestaň. Nie, už Tvoj v živote. mobil, tak nech budeš na kamere. Aký by som bola ožrátá včera. No. Záber na nohy. Nezmestí sa do foťáku, ty ovca. Zmestíš sa. Bež preč. Oholené, takže v pohode. Bež preč. Bež, dievča, bež. Neverím, že čítáš hororovo oko. Hororovo. No, skončí, netrapoš. Viem, že chceš, aby som ťa kameroval, len sa dorábať. Bež, bože. Bež, dievča, bež. Ešte to mlieko. Čo rozťahuješ nohy? Alebo spievni. Už si ich to vyruší. Tak keď zapneme svetlo a budeme tam buntošiť. Ty ma nekameruj, keď vzývam. A musí mať pamiatku, keď príde do Žiliny, nie? Možno to bude už na druhý týždeň. Však musíme jesť. Tak si to donesieme na chod. Tak to vyzeral.